vítam vás u nového videa Murder Mystery 2. Je tu so mnou Matias, čus, a Gamebrick, čus. Dobre, ideme hrať. Keď sa nedá like, odber, tak dávajte. Rýchlo ho dávajte, ak má hneď už 100 000 odberateľov. A vy má zlatý YouTube button. Áno. Keby som mal. No, ideme sa pozrieť, že kto je murder. Inak tancuje. Ona je murder. Cíkuku. To je dobré. Smutné. Dobre, ne? Nejaký, neviem kto. Nech to zomrel. No, ide. Hľadá. Ale nenájde. No, keď nájde. Minulé video nebolo také dobré, lebo ani raz som nebol murder. A keď som bol murder, tak mi dcera hra bugla a som nemohol hrať za to. Takže ideme hrať. Tu je impo, toto je murder, ale on nevie, čo robí. Ja viem lepšie hrať. No, o trošku. No. Ide, no zábi, on je tam sovaný. Nie, už išiel preč. Teraz som mala by chytiť, nie? No kde je? No na ty soda, on je murder. Parádne. Je šerif, sa mi zdá. Toto neviem, kto je. Toto je murder. To je moja sesternica. Ona je murder. To nemyslíš vážne. Ona zabíja moju sestru. Takže ja to musím vrátiť. Ona vyhrála. Smutné. Moja sestrnica vyhrála. Happy birthday to you. No, pozri, hej, čo? Keby tak by som mal pištol. Pozrite. Idem si a ukážem vám tajnú skríšu. Keď chcete odber, ale keď dávajte, ešte nevidím, že ste dali. Dali ste? OK, tak vám to ukážem. Hoď preč! No, vidíte? Vidíte? A tu som. A potom vám to som trošku... A tu sú moja sestrnica a moja sestra. Tancujeme. Dobre, ideme hrať. Som Innocent. Pozrieme sa, čo je moja sestra. Ideme sa radšej sovať. Moja tajná skríša je tu. Tu sa sovám. To moja sestra. Murderanci. Moja sestra je murder. Zase? To je moja sestra. Dobre. Moja sestra tu nebude vždy. To nie je fér. Ona tu zapla, ona zomrie. Pozri, ona zomrie. Respipist. Ona zomrie. No jak sa dostala preč? To moja sestra, kde je? To moja sestra. No prosím, aby som ja teraz bol murder. Moja sestra bola murder, moja sestrnica a teraz by som ja bol. Keby som bol murder, tak dajte like a odber. Keď budem murder alebo šerif. Šerifom nie som dobrý, ale s murderom hacker. My boom, hacker, boom!
ešte 2 hry a končím. Ale prosím, aby cez tie 2 hry bol som murder aspoň raz. Dobre, ideme. Som Inokent, prečo? Zase len ten Inokent. Proč? Ja sa teším. No, musím vyhrať. No, ideme hrať. Dobre, nikto ešte nezomrel. Záhada sveta. Tá prvý zomrel má smolu. Idem sa ku nej, že nie je impostor. Aj not. Aby nikto nie je impostor. Dojedem sem. Čo tam? Dobrá. To myslím, že je to toto. No, zamierí a bum, headshot. Kde sú všetci? Nikto sa mi zdá, že nie. Dobre, ideme. Tu je niekto. Aha, to je šerif. Neviem, kde to... Dobre. To ten čierny, čo ho pri mne. Dobre, ešte jedna hra. Čo sa váram na zemi. Dobre. No, budem hrať dokedy nebudem murder alebo šerif. Bum. Dobre, ideme. Hráme. Keby ste nevedeli, tak vám ukážem v tom jednu skrýšu. No, ideme, hráme. Keď si nedal like a odro, tak dávaj. Prosím, aby som bol teraz. Tak nič. Keby som bol, by som sa radoval. Prosím, aby som bol raz murder alebo šerif. Ja sa tu schovám a budem čakať. No, čakáme. Keď niekto zomre. Dáme si nahlas. A zatiaľ nikto nezomrel. Ideme. Niekto zomrel. Niekto naháňa. Tak to je on. Ja zodám veď. Ja sedím. Ja žijem. Pozri. Čakaj. Tu ja žijem. Ja tu sedím. On ma chce zabiť. No ja žijem. To jak? Dosť docela dobré. Daj mi vajzo. Dávaj vajzo. Dávaj. Chcem. Dávaj. Dávaj mi ten. No ja idem preč. Idem sa pozrieť, koľko mám vajíčok. Vždy si nemôžem kúpiť. Dobre, ideme sa pozerať. Možno by som teraz bol šerif. Alebo murder. Murder. Cez deň, čo som dneska točil, ani raz som nebol murder. Moja sestra žije. Uteka. Zomrela. Smutné. Ide proti ešte jednému, ale on je nejaký... No, takže ideme sa pozrieť. No,
sa pozrieť. Pozeráme. No tu je. Sa mi zdá, že ho tam nenájde. No. Nájdi ju. Keď dajte like, tak Gamebrick 5.0 sa uzdravie. Lebo je chorý.